Vítajte priatelia pri poslednom týždni nášho projektu Cvičím z Huawei. Moje meno je Jakub a dnes vám ukážem tréning na vytrvalosť. Vytrvalosť sama o sebe predstavuje silu, výbušnosť a nejakú tú kondíciu. Na to, aby sme všetky tieto tri vlastnosti zlepšili, potrebujeme vedieť základné princípy. Poďme si spoločne predstaviť. Prvým princípom je voliť krátke pauzy medzi cvikmi. Druhým, vysoká intenzita, okolo 90 až 100 % vášho maxima. Tretí bod je časový interval od 30 do 45 sekúnd. Zas záleží na tom, aký ste cvičenec, či ste začiatočník alebo pokročili. Štvrtý bod je voliť dostatočný odpočinok medzi sériami. A posledný, piatý bod je zapájať do toho komplexné cviky, to znamená voliť cviky, ktoré zapájajú čo najviac svalových skupín naraz. Dnes si ukážeme tréning HIIT, čo znamená High Intensity Interval Training. Je to tréning, ktorý bude intenzívny, poďme si ho spoločne predstaviť. Tréning, ktorý vám dnes ukážem, bude zameraný na celé telo a keďže máme cvičencov, ktorí sú zdatnejší a menej zdatnejší, tak som ho rozdelil na dve skupiny. Prvá skupina sa týka začiatočníkov s časovým intervalom 30 sekúnd a druhá skupina sa týka pokročilých s časovým intervalom 45 sekúnd. Ide vlastne o to, že budeme cvičiť 6 cvikov v jednej sérii a po tejto celej sérii nasleduje pauza 2 až 3 minúty. Opäť, ten, kto by nezvládal toto vržené tempo, tak si zvolí viacej. Tréning pre začiatočníkov bude zložený hlavne z cvikov, kde zapájame svoje vlastné telo. Pri pokročilých môžeme použiť aj nejaké cvičebné pomôcky. S týmito cvikmi pre začiatočníkov mi pomôže Romča. Čiže začíname prvým cvikom, kde sú poloangličáky. Ja vám ukážem variantu pre pokročilých. Ako môžeme vidieť, z podrepu ideme dlaňami na zem, chrbatík je vystretý, panva podsadená a snažíme sa odskokom a prískokom na chodidlá s výdychom ideme pekne hore. Ja vám ukážem tú ťažšiu variantu pre pokročilých, kde už môžeme zapojiť aj kľuky. Čiže z podrepu ideme ešte rád, ako som povedal, na dlane. Odskok nohami, chrbát je vystretý, panva podsadená. Tuná ideme do kľuku, dole nádych, hore výdych. Zasa ideme reverzným výskokom a výdych, výskok. Druhým cvikom sú reverzné skoky. Ide v podstate o kombináciu skokov. Jeden veľký skok pred a tri malé skoky vzad. Snažíme sa dopadať celou plochou chodidla na zem. Spierovať na kolena, chrbát je vždy vystretý a veľmi dôležitá vec, aby sme panvu neuvoľňovali a aby sme nešli úplne napätí, ale snažili sa byť za ročkom pod úrovni kolena. Ťažšia varianta sú stredavé výpady na mieste, kde opäť východisková poloha je jedna noha pokrčená o 90 stupňov, kolono zarovno špičky, chodidlo celou plochou na zemi, chrbát vystretý. V tejto pozícii sa budeme snažiť cvičnúť tie nohy opäť do pozície začiatočnej. Dýchame, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. A opäť čo najväčšie tempo. Tretím cvikom je horolezec. Pri tomto cviku si dávame veľký pozor na chrbát, ktorý máme mierne gulatučký. A na tú pozíciu kolien sa snažíme hojdavým pohybom tlačiť na úroveň brady. Tým, že ramená sú pekne kolmo na dlane. Aby sme cítili pri tomto čo najviac brušné svaly. Ťažšia varianta tohto cviku je, že sa dáme opäť do pozície horolezca s tým, že noha jedna je na úrovni našej dlane a budeme sa snažiť stredať nohy opäť v tempe. Dýchame, nádych, výdych, nádych, výdych. A ide vlastne o to, aby sme prenašali chodidlá vždy na úroveň našich dlaní. Ďalším cvikom je zakopávanie v stoji. Ide v podstate zas o intenzívny cvik. Ako môžete vidieť, snažíme sa naše pety tlačiť čo najviac za ročku a dopadať jemnúčko na špičky, aby sme veľmi nezaťažovali tie kolena. Ťažšia varianta je, že robíme to isté len s nejakou záťažou. Vždy, keď bereme niečo ťažké zo zeme, snažíme sa mať chrbát vystretý, aby sme si neublížili. A vykonávame opäť tie zákopy pety na zadok.
Predposledným cyklom je kráčanie po rukách, kde sa snažíme mať chrbát čo najviac vystretý. Panva je pekne podsadená, dlane kolmo na úroveň nášho ramena a ideme pekne do vystretia s tým, že vždy sa snažíme o vnútrobrušný tlak, aby sme nepoškodili chrbticu. Varianta pre pokročilých, ak sa vám toto zdá veľmi ľahké, tak opäť do toho zapojíme kľúk, čiže ideme pekne do natiahnutia, chrbát je pevný, odtiaľ to dole nádychom, hore výdych a zase ideme do východiskovej polohy. Posledným cvikom ukončujeme náš tréning boxovaním. Ľahšia varianta je, že boxujeme pekne na mieste, snažíme sa opäť intenzívne ruku predpažovať na úrovni našich ramien. Ťažšia varianta, môžete zvoliť nejaké jednoručky. V prípade, že doma nemáte jednoručky, tak môžete zvoliť nejaké fľašky s vodou a samozrejme do toho zapájame aj nohy, čiže pôjdeme výbušne snažiť boxovať jednoručkami a do toho dávať nízky skipping. Nádych, výdych, nádych, výdych. A opäť sa snažíme držať čo najväčšiu intenzitu. Tréning máme zaznamenaný. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Veríme, že sa vám naše tréningy páčili a vidíme sa čoskoro vo fitku.